V Dubnici nad Váhom ani tento rok nechýba adventný megaveniec, ktorý je už niekoľko rokov neodmysliteľnou súčasťou dubnických Vianoc. Počas 4 adventných nediel na venci postupne rozsvecujú sviece vybrané osobnosti mesta. Prvú spolu s primátorom mesta rozsvietil kňaz dubnickej farnosti Peter Pagáč a druhú zasa dlhoročná trénerka bežeckého lyžovania pani Anna Majerčáková. Bolo to veľké prekvapenie a teda podsta. Samozrejme, že sa nezabudlo ako aj na týchto starších lyžiarov, že napriek tomu, že boli pekné, krásne výsledky dlho roky. No a teraz naposledy sme ešte na Štrbské pleso je v reprezentácii juniorov Jerguš Koplík, ktorý bol vlastne 3 roky po sebe, vyhral slovenský pohár behu na lyžiach. Ste dlhoročná trénerka, vašimi rukami prešlo neskutočne veľa športovcov. Ako si spomínate na svoju doterajšiu trénerskú kariéru a čo je pre vás takým možno najväčším zadozučinením? No samozrejme, že sú to krásne spomienky, lebo ja som sa medzi deťmi vždy cítila dobre, pracovala som aj v detských jasliach. Sú veľmi krásne spomienky, už vôbec od toho 59. roku, ako som začala s deťmi sama pretekať, až do roku 72., kedy som začala robiť trénerku, tak boli samozrejme, že napriek tomu všetkému, že boli radosti, tak boli to starosti veľké, ale mali sme radosť z toho, že nám robili úspechy veľké. Bol to Ježík, bol olympionik, samozrejme aj 3. miesto na majstrovstvách sveta juniorov získal Magda Števicová, EJ, boli tiež vo Fínsku, tak ako aj Ježík, získala 6. miesto. Takže no ďalší, bolo ich veľa. Potom ako pani Majerčáková zapálila ďalšiu sviecu na adventnom venci, sa pokračovalo v kultúrnom programe, v ktorom sa predstavili deti z Centra voľného času a žiaci zo základnej umeleckej školy. V zapaľovaní sviec na adventnom megavenci v Dubnici sa bude pokračovať aj počas nasledujúcich 2 nediel. Pre divákov je opäť pripravený bohatý kultúrny program. Stanislava Čechová, televízia Považie.